Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa venujem turečtine na stránke Duolingo. Som v kapitole povolania Si farmár, sen, čivtči syn. Čivtči je farmár, syn je koncovka. Sen işçisin, ben patronum. Ty si robotník, zamestnanec. Ja som boss, ja som šéf. Išči je zamestnanec, robotník, ašči je kuchár. Architekt a úradník. To sú dve podobné slova. Architekt je mimar. Mimar. Ve. Ve. A úradník memur. Memur. Mimar, memur. Duo bir asker değil. Duo nie je vojakom. Farmár pije studený čaj. Čivči. Čivči. Souk. Souk. Čaj. Čaj. İçer. İçer. Sloveso na konci. Mimarlık çok kolay. Mali sme prednedávonom architekta. Mimar. Mimarlık ti architektura. Mimarlık. Çok. Kolay. Architektura je veľmi ľahká. Si čašník, si čašnička. Sen. Sen. Garson je základný tvar, ale si, koncovka sun. Garson sun. Ty si robotník, zamestnanec, ja som šéf. Ben patronum. Ja som šéf, ben. Ben. Patronum. Patronum. Farmár má koňov. Farmár je vlastník, takže farmárovi alebo farmárové kone existujú. Farmár je čivči, genitívna koncovka nin, čivči nin. Teraz idem na tie kone. Atlari, pretože kon je at. Atalar je množné číslo a privlastňovanie jeho konie a existujú var. Na slovičko var, ktoré znamená ako, že existujú, ale prekladá sa to potom tá veta to slovičko mať, farmár má konie, tak na toto slovičko var sa pozrieme. Var. Perfektne.